dnes je 1. septembra. Zajtra sa ide do školy a neviem, čo si mám myslieť. Či sa mám tešiť, či mám plakať. Už teraz je proste 23:52, ani to nie je vina, lebo tam už mám rozvrh. Pred pár dňami, na konci augusta, som si hovorila, že trošku sa teším do tej školy, tak na 30%, a teraz to je tak, že na 1%, že teším sa akože, že tam prídem, že si dám nejaký pekný outfit a že budem nosiť možno prvý týždeň nejaké pekné outfity a potom sa na to totálne vykašlem a budem chodiť jak trash, ale na to učenie sa vôbec teším. Ale actually máme dobrý rozvrh. Moment, ja sa idem oblečiť. Lebo sa to chcem už iba odličiť a pôjdem spať, lebo už je veľa hodín. Chcela som ísť spať skôr, ale actually máme dobrý rozvrh. Práve som si urobila ešte objednávku na Alze, ale už mi to asi nesmie prísť zajtra do Alza boxu. Pondelok máme 5 hodín, utorok máme 6, stredu máme 7. Prečo som taká červená, to sa mi iba zdá, snáď. A proste, ja sa nestežujem, máme tam aj seminár, jeden deň máme že 8 hodín, teda máme 2 semináre a jeden deň máme 8 hodín. Takže vôbec mi to nevadí, keď máme proste 5 a 6 hodín a 7 v týždni. Niektorým sa nepáči ten rozvrh, ale mne sa páči. Že aspoň jedna pozitívna vec, dúfam, že nám ho nezmenia, ale zajtra máme byť v škole 4 hodiny, neviem na čo. Už vidím, že zajtra budem ľutovať to moje tešenie, akože aj tak minimálne. Je 0.17. Strašne blbé to pozadie. 18, ok, I'm sorry. Ja som si dala ešte túto masku pod oči. Je to nejaká asi calming to relax. Nech som trošku taká relaxed na zajtra, nech sa dobre vyspím. Mám to mať tak 5-10 minút. Ja by som si to nechala aj 15, minula som to mala asi hodinu. I don't know if it's good. Potom keď si to dám dole, tak si pôjdem ešte umyť zuby, urobiť nejakú night routine. Myslím, že sa vyspím asi tak 6 hodín. Kebyže zaspím teraz, ale to asi nie, takže dúfam, že nebudem na TikToku do 3. do rána. Good night. Je mi strašne zima. Akože, ja som musela zaspať asi dosť neskoro, neviem. Je už 6:40 a dávala som si ešte tieto také dve nálepky na výrážky, akože už to nemám výrážky, ale povedz také tie jazvy. Poďme pozrieť, či to nejako pomohlo. Až mám pocit, že je to ešte viac červené. Hade som si to viac po toto. No nič, dostať také make-up. Akože ja som stávala už aj skôr kopukrát. Jasné, že hej. To mi nechce po tak dlhej dobe. Môžete vidieť, že je to na mne vidno. Proti Felixovi, aby neškrabal stoličku. Ok, to dám potom dole. Look at this! Tomto som hovorila. Chcela by som si zobrať túto sukňu modrú z mojho najnovšieho videa, čo vyšlo. Mám pod tým ešte tričko, lebo ja som v škole vždy taká zmrznutá, ale už svieti slnko. Nemôžem zatvoriť dvere, lebo to je Felix. Si taký zlatý, budeš sem doma? Budeš sem doma? No? Ok. Máme náhrdelník, takéto káčko, lebo sa volám Kristýna. Preboha, to sa absolútne nehodí. Vôbec sa to nehodí k sebe. Ja mám ísť len v tomto. Ok, asi idem len v tomto. Dám si k tomu asi Air Forcey.
Ja som prišla domov. Dala som si akože lesk. Boli sme tam 4 hodiny, ale nakoniec sme skončili skôr, ale aj tak to bolo už dosť dlho, lebo proste školský poriadok a tak a nejaké tlačivá a také veci. Musím si sadnúť tu na, lebo tu na je mladý pán a práve sa umýva. Ale prišiel mi balík, asi pravdepodobne Shein, myslím, a objednávala sme to s kamarátkou. Ona si objednala nejaké niečo pre sestru a niečo pre frajera. A ja nejaké pomôcky do školy, pretože z toho chcem natočiť videjko. Mimi. Ja z neho nemôžem, on je taký zlatý. Hej. Dio. Útok. Ale každopádne mohla by som toto rozbaliť a aspoň tak nahliadnúť, ale nechcem vám robiť toho unboxing, lebo potom by bolo úplne zbytočné to video, čo chcem točiť. Kým som prišla do školy a išla sme na aute a videla som všetky tie deti, neskutočne veľa detí, proste no študentov, alebo ako, tak som trošku mala taký stres, že pre Boha to je ako veľa ľudí. Ale potom už keď som prišla do svojej triedy, tak som sa už tešila, lebo už som sa proste zvítala so všetkými mojimi spolužiakmi. Prečo toto bolo? Na mňa neostrí. Tak už to bolo v pohode, akurát som vám tam natočila 2 sekundy, ako som bola na vecku. Tu bude tá LED lampa ďalšia. Objednala som si slnečné okuliere, lebo ja som mala také čierne, asi Primarku, z Primarku, ešte z Londýna alebo z Amsterdamu, neviem už. Mne sa už proste zničili tie okuliere. A mne to bolo strašne ľúto, lebo mi sa veľmi páčili a chcela som také rovnaké. Vyzerajú dosť dobre, lebo oni všade majú také tie, čo sú ako keby také oválne, ale tieto sú viac také... Vyzerajú ako keby nemali sklo, ale majú. Wow, such science! Ale tieto vyzerajú dosť dobre, takže ja som asi spokojná. Ešte vám ukážem, čo všetko čo nie je do školy. Tak som si objednala ešte umelé nechty, lebo tam majú strašne dobré umelé nechty. Tieto sú nádherné. Ani toto vlastne nie je do školy. To potom neskôr. Ja len čakám teraz, kým sa mi načíta video a ja to poviem akože strihať. The fuck. Ja som dostala nejaký gift. Jaj, takže som dostala vianočné svetielka. To je asi to, čo som si objednala, ale treba si nejako pozapichovať do seba, proste nastaviť to. Ešte by to mala byť nechty. Tuna. Jej. Tie sú strašne pekné. Úplne sa teším, keď ich budem mať. Takto som nečakala, že som si objednala iba 2 nechty. Lebo som tam ešte mala nejaké vo výžliste, ale tieto sú fakt nádherné. Tieto si dám. He's so cute. On proste nechápe, že tu idem ja. On ma ide kopať. He's too cute. Ja ho dám na miniatúru. Ja si z ňou spravím aj intro. Ja už neviem. That's so cute. Akože odporúčam 10 out of 10. Stalo to asi 6 eur. Ja stále točím. Say hi to my vlog. Say hi to my vlog. Ibaže... Hi, my vlog. Pomôž mi zistiť, že ako mám... Mám... ako namontovať toto. Aha! Hi, to my vlog. Poďme sa na to. Photoshop. To je normálne... It's coming. Jak sunset. Wow! Navarím cestoviny. Dala som ich tam trošku viac, než som chcela. Na panvice som vyliala takú paradajkovú omáčku, čo urobila mamka, iba odštevila paradajky, teda povarila. A do toho som pridala trošku vody, nech je toho viac. Teraz som tam dala nivu a počkám, kým sa roztopí. A inak točím to na mobil, takže pardon, že je to takéto neprofesionálne. A pomalečky to povarím a dám tam ešte nejaké korenie. A cestoviny mám tieto penne z Lidlu a robíme si tu s Katkou kávu a ešte si tu robím aj maču. Tak mám to už urobené, uvarené cestoviny, na vrchu je tá omáčka. Trošku menej sa mi roztopila niva ako zvyčajne, ale to nevadí. A na vrch idem dať ešte tento parmezán a ja ho tam už iba trošku, takže ho musím ešte rozdeliť. Mamka robí kolačiky. A asi to vyzerá, že to je trošku väčšia porcia, ale tak však keď nezjeme, tak si to necháme na neskôr. Ďakujem. Zbaľuj, rozbaľuj, čo vidieť. Už si budete pamätať, že si holá mami.